Cesta z Bratislavy do Košíc za 9 eur. Jeden z najväčších marketingových ťahákov RegioJetu je už minulosťou. V marci tohto roka, len krátko po odchode IC vlakov štátnych železníc, zdražoval RegioJet prvýkrát. 9-eurové cestovné ponechal len mimo špičky a vo vyťažených dňoch ceny zdvojnásobil. Cestujúcim vtedy sľúbil, že ostáva najlacnější. V těch spojích, které jsou v těch dopravních špičkách, tam ty ceny jsme vlastně posunuli tak, aby byly vždycky nižší, než jsou třeba ceny u státních rychlíků. Od dnes neplatí už ani to. Vo štvrtok, piatok a v nedeľu po obede, keď je o vlaky najväčší záujem, bude stať lístok viac ako 21 eur, pričom lístok na štátny rýchlik stojí počas celého týždňa necelých 19. Nižšie ceny bude mať súkromník už len mimo špičky. My jsme upravili ceny zejména s ohledem na to, že potřebujeme, aby projekt RegioJet byl dlouhodobě životaschopný, stále řešíme sanování vlastně dopadů zavedení zdarma. Na druhou stranu v některých těch úsecích a u některých cen v těch třídách relax a business dochází naopak ke zlevnění, tam chceme motivovat cestující, aby více těchto tříd zase využívali. Komfortnejšie triedy však budú lacnejšie len v najmenej vyťažených spojoch. Dalo sa očakávať, že RegioJet bude ešte zdražovať, pretože takéto ceny, ako boli nastavené, nie sú dlhodobo udržateľné. Súkromný dopravca priznal, že za minulý rok skončil na Slovensku v strate 5,5 milióna eur. Pre porovnanie, IC vlaky železničnej spoločnosti mali v roku 2014 stratu vyše milióna. Presné údaje za rok 2015 ešte železnice nemajú, no podľa nich by mali byť podobné ako rok predtým. RegioJetu sa onedlho môže vrátiť konkurencia. Ministerstvo dopravy sa už zaoberá návratom IC vlakov železničnej spoločnosti. Už na budúci týždeň bude mať hotovú analýzu, ktorá ukáže, či a ako by mohli efektívne fungovať. Zaoberať sa ňou bude ale až nový minister dopravy Arpad Eršek, ktorého ešte musí vymenovať vláda. Kristián Čekovský, RTVS.